Zdravím všetkých milovníkov historického zločinu. V tejto epizóde na chvíľu opustíme viktoriánsky Londýn a navštívime Španielsko. Zdá sa, že každá krajina má svoju temnú históriu a desivé tajomstvá, z ktorých môžu True Crime podcasty čerpať. Keďže však cestujeme do krajiny, v ktorej sa nehovorí anglicky, prosím vás o zhovievavosť pri možnej nesprávnej výslovnosti španielských mien a slov. Náš nechválne známy hrdina sa volá Juan Díaz de Garayo y Ruiz de Argandoña. Narodil sa 17. októbra 1821 ako 9. dieťa roľníkov Nicolása Díaza de Garayo a Norberty Ruiz de Argandoña v dedine nedaleko mesta Salvatiera v Alave v Španielsku. Jeho rodičia boli chudobní farmári, ktorí de Garayovi nemohli dopriať ani základné vzdelanie. Vďaka tomu sa de Garayo nenaučil čítať ani písať. Namiesto toho pomáhal rodičom v domácnosti. Poprípade vylepšoval rodinný rozpočet tým, že pracoval ako pastier, baník alebo pomáhal na okolitých farmách. Rozhodne sa nedá povedať, že by de Garayo vyrastol lámača ženských srdc. Vďaka svojmu prihrbenému postoju a zvláštne dlhým rukám si vyslúžil prezývku Neandertálec. Okrem toho rodina bola katastrofálna. Otec bol opilec, krutý a nespoľahlivý, matka hysterická, 8 súrodencov a všetci boli čudní. Matka vynikala, bola násilnícka, pomstichtivá, krutá, s prenikavými čiernymi očami. A s 9 deťmi, z ktorých už 8 zomrelo, než sa do sveta dostali Garayové zločiny. Keď mal Garayo 14 rokov, počas prvej karlistickej vojny ho rodičia poslali slúžiť do susedných miest Salvatiera, Alajza, Ocaris, Irarza, Añua, kde dočasne pracoval ako poľnohospodársky robotník, pastier a baník. V roku 1850 začal slúžiť u Antónie Berostegit, vdovy z mesta Vitória, ktorá hľadala sluhu so skúsenosťami v poľnohospodárstve a v hospodárení na poli. Zakrátko však so svojou zamestnávateľkou započal romantický vzťah a pár sa veľmi rýchlo zosobášil. Antónia Berostegit dostala prezývku La Zurumbona podľa svojho prvého manžela, známeho ako Zurumbón, ktorú Garayo zdedil. Manželia mali 5 detí, z ktorých 3, Candido, Josefa a Tomás, prežili. Toto manželstvo sa skončilo v roku 1863 smrťou Antónie a Garayo sa krátko na to oženil so svojou druhou manželkou Juanou Salazar. Na rozdiel od prvého manželstva, ktoré bolo šťastné, druhé bolo plné konfliktov medzi novou manželkou a jej nevlastnými deťmi. Všetky 3 deti nakoniec radšej odišli z domu, než aby znášali jej urážky a výbuchy zlosti. Juana taktiež odmietala milostný styk, čo malo za následok časté hádky medzi manželmi. Sám de Garayo neskôr uviedol, že práve nedostatok intimného spojenia mohol mať za následok jeho neskoršie vražedné besnenie. Aj ľudia v Garayovom okolí vypozorovali zmeny v jeho správaní. Stiahol sa viac do seba a navyše sa začal správať veľmi sebecky. Jeho najstarší syn odišiel slúžiť do bohatého domu a zvyšní dvaja čoraz častejšie trávili čas na ulici, mimo ich rodinného domu. Juana napokon zomrela v roku 1870 na kiahne a Garayo sa oženil tretíkrát, opäť krátko po smrti svojej predchádzajúcej manželky.
ale ďalšie manželstvo bolo ešte viac poznačené konfliktmi, keďže jeho nová žena bola alkoholička. Už po 5 rokoch manželstva, v roku 1876, našiel Garajo svoju manželku po návrate z práce pripútanú na lôžko a v agónii. A tak okamžite zavolal lekára. Ten mu však povedal, že sa už nedá nič robiť. Príčinou smrti jeho tretej ženy mohla byť otrava alkoholom. O mesiac neskôr sa však opäť oženil. A to so svojou štvrtou a poslednou manželkou, starou vdovou menom Juana Ibizate. Hoci vzťah s jeho neskoršími manželkami nebol idylický, neexistujú žiadne dôkazy, že by sa Garajo nejako podielal na ich smrti. Keď sa ho opýtali na tú najpodozrivejšiu tretiu, už vtedy uväznený Garajo vyhlásil: "Nie, nezabil som ju. Pretože keby som to urobil, priznal by som sa k tomu, ako som to urobil v prípade ostatných." Garajovou prvou obeťou bola známa žena z Vitorie, ktorá sa dala na prostitúciu, kým bol jej manžel vo väzení. Garajo si ju 2. apríla 1870 popoludní najal s tým, že chce využiť jej služby. Obaja vyšli z mesta, cez portal de Rey, vybrali sa na cestu do Navary a zastavili sa pri potoku Rekačiky. Po skončení milostného aktu jej Garajo ponúkol 3 španielské reály, ale ona protestovala, pretože to nebola cena, na ktorej sa dohodli. Suma bola jednoducho príliš nízka. Ako som sa dozvedela, v Španielsku sa používala mena španielská peseta, a to od roku 1869 až do roku 1999, kedy bola nahradená eurom. Jedna španielská peseta sa delila na 100 centimov alebo 4 reály. Tieto jednotky sa prestali používať v 70. rokoch 20. storočia. Iba pre predstavu, jedno dnešné euro má hodnotu 166,386 španielských pesiet. Garajo jej teda ponúkol ešte jeden reál, ale ona požadovala 5. Vtedy ju Garajo hodil na zem a oboma rukami jej stláčal hrdlo, až kým neupadla do bezvedomia. Potom svoju obeť odvliekol k potoku a ponáral jej hlavu do vody, až kým sa neutopila. Garajo potom telo vyzliekol a položil ho tvárou na zem. Chvíľu sedel vedľa tela, potom ho zakryl šatami a v noci sa vrátil do mesta. Vraždu na druhý deň ráno objavil sluha, ktorý pri brehu trhal kvety a upozornil úrady, ale prípad bol krátko na to archivovaný z dôvodu nedostatku dôkazov. Medzi vraždami Garajo žil a pracoval vo Vitórii, ako zvyčajne, čím nevzbudil žiadne podozrenie. Druhá vražda bola spáchaná 12. marca 1871, tiež v popoludňajších hodinách. Garajo stretol chudobnú vdovu, ktorá žobrala v Portal de Rey, a ponúkol jej, aby išla s ním. Keď povedala, že v ten deň ešte nejedla, Garajo jej dal jeden reál a povedal jej, aby sa nezdržiavala, že ju bude čakať na ceste do Navary. Žena si v hostinci kúpila chlieb a pohár vína. Potom sa k nemu pripojila a obaja prešli po ceste na miesto známe ako La Bircaza, vzdialené 400 metrov od predchádzajúceho miesta činu. Tam sa chvíľu venovali milostnej hre. Garajo jej neskôr opäť ponúkol menšiu sumu, než aká bola vopred stanovená. No žena protestovala, a tak ju stiahol k zemi a uškrtil ju vlastnými rukami. Pričom sa ešte tej noci vrátil domov, ako by sa nič nestalo. Telo bolo objavené na druhý deň.
Ale vyšetrovatelia opäť nenašli žiadnu stopu vedúcu k páchateľovi. Nasledovala tretia vražda, ktorá sa stala 21. augusta 1872. Tento raz sa vražda stala na poludnie a obeťou nebola prostitútka. Garajo cestoval do Gamara Major, keď stretol 13-ročnú slúžku, kráčajúcu opačným smerom, ktorú jej zamestnávatelia poslali na pochôdzku do Vitorie. Garajo ju chytil, stiahol z cesty, stláčal jej hrdlo, až kým neupadla do bezvedomia, a potom ju zneužil. Následne svoju obeť škrtil, až kým nezomrela, a telo ukryl v priekope. Do mesta Vitória sa vrátil o 14. hodine toho dňa. Odhalenie vraždy na druhý deň vyvolalo vo Vitórii a jej regióne veľký rozruch. Zdvojnásobené úsilie vyšetrovateľov však opäť narazilo na nedostatok stôp, a čo bolo ešte horšie, na správu o ďalšej vražde, ktorá sa odohrala len o 8 dní neskôr, 29. augusta. Toho dňa za súmraku Garajo nedaleko svojho domu oslovil 23-ročnú ženu, o ktorej vedel, že predáva svoje telo za peniaze. Rozhodol sa využiť jej služieb. Tento raz obaja prešli pri portál de Barreras a postupovali po ceste do La Roya, pričom Garajo kráčal v určitej vzdialenosti za ňou, aby ich ľudia nevideli spolu. Neskôr sa zastavili, aby využili chvíľu o samote. Garajo opäť zopakoval overený scenár a žene ponúkol 2 reály, na ktoré však ona reagovala protestom, a tak pridal 3 a potom 4. Žena však trvala na dohodnutej sume. A tak ju páchateľ stiahol na zem a škrtil ju, kým si nemyslel, že je mŕtva. Keď už bol na odchode, obeť urobila nepatrný pohyb, ktorý si na nešťastie vrah všimol. Garajo potom vzal ostrú sponu z jej vlasov, narovnal ju a bodol ju ňou do srdca, pričom jej telo si pridržal kolenami. Mŕtve telo potom položil vedľa rieky a v noci sa vrátil domov. V tomto prípade polícia vyšetrovala istého vojaka, preveleného do Vitórie. Treba dodať, že práve v tom čase vypukla tretia karlistická vojna. Ale tento vojak bol čoskoro uznaný za nevinného a bol zbavený podozrenia. Ľudia si však začali všímať podobných vrážd, ktoré vzbudzovali strach a ostražitosť. Panika medzi obyvateľstvom sa zvýšila. Mnohé ženy odmietali chodiť sami von a dediny sa v noci vyľudňovali. V auguste 1873, opäť počas popoludnia, Garajo vzal do Rejkačiky ďalšiu prostitútku. Opäť jej ponúkol málo peňazí. Ona opäť protestovala a on sa ju pokúsil uškrtiť. Ale žena stihla zakričať a zalarmovať niekoľko strážnikov z Polvorín Viejo, väzenia, kde mal byť Garajo neskôr popravený, a tým ho prinútila k úteku. V júni 1874 Garajo náhodou narazil na starú chorľavú žobráčku na ceste La Zumaquera. Bez slova sa ju Garajo pokúsil uškrtiť, ale ona kričala a bránila sa, kým neprišli ďalšie 2 ženy a Garajo neutiekol. Obeť identifikovala Garaja a povedala, že bol opitý a pokúsil sa ju bezdôvodne zabiť, ale nikto neinformoval políciu. Je dosť možné, že by sa polícia podobným hlásením ani nezaoberala, pretože sama žena žila na okraji spoločnosti. De Garajo po druhom neúspešnom pokuse 4 roky nevykonal žiadny známy zločin. V čase jeho popravy sa však predpokladalo, že jeho vraždy inšpirovali ďalších k spáchaniu podobných zločinov.
Dňa 2. januára 1878, 6 rokov po poslednej úspešnej vražde, bola na ceste z Arečavalety, kam šla kúpiť víno, zavraždená 55-ročná žena. Táto vražda bola oveľa hroznejšia ako všetky vraždy, ktoré spáchal Garajo. Obeť bola opakovane bodnutá do hrude a brucha, vypitvaná a pravá ruka jej bola odrezaná. Dňa 28. februára v tej istej Vitórii 75-ročný muž zaklopal na dvere domu a keď mu otvorilo 11-ročné dievča, chytil ho a znásilnil. Niekoľkokrát bodol žiletkou do brucha, potom zbraň zahodil a ušiel. Dievča bolo hospitalizované a trikrát identifikovalo svojho agresora, než 3. marca zomrelo. Muž spoznal nájdenú britvu ako svoju vlastnú, ale poprel, že by tento čin spáchal. Bol uznaný vinným z posledného trestného činu, ale neexistovali dôkazy, ktoré by ho spájali s ostatnými. A preto bol odsúdený na 20 rokov väzenia, ktoré najvyšší súd Španielska zrušil a zmenil na trest smrti. V meste Vitória bol 19. mája 1880 popravený na garote. Keďže o spôsobe popravy pomocou garoty ešte budeme počuť, na tomto mieste sa na chvíľu zastavíme, aby sme vysvetlili, o aký druh popravy vlastne ide. Garota je popravný nástroj používaný v Portugalsku, Španielsku a ich kolóniách, alebo v krajinách, ktoré boli kedysi pod ich vplyvom. Sediacemu odsúdenému sa pomocou špeciálneho zariadenia stlačí alebo zlomí hrtan a tým dochádza k uškrteniu. Garota sa používala od stredoveku až do roku 1974. Dnes sa už pravdepodobne nikde nepoužíva. Odsúdená osoba sedí na lavici a je podopretá o kôl. Ku kolu sa pripevní železný kruh, niečo ako obojok, ktorý drží odsúdencovú šiju. Obojok sa pomaly uťahuje s krútkou, až kým sa odsúdený neudusí. V inej podobe je garota drôt s drevenými rúčkami na koncoch a drží ju kat. Neskôr sa objavil ďalší typ garoty, pri ktorom boli ku skrutke pripevnené dve ramená so závažím na konci. Stačilo za ne prudko potiahnuť a rýchlo sa otáčajúca skrutka zlomila priedušnicu a hrtan. Na stĺpe bol aj výstupok, ktorý zároveň rozdrvil mozoček. Existovala aj garota s dvoma krúžkami. Jeden krúžok sa pohyboval dopredu a druhý dozadu. Keďže krúžky vyvíjali tlak na dva susedné stavce, viedlo to k prerušeniu miechy, čo malo za následok takmer okamžitú smrť. Jeden z posledných typov obsahoval tenkú čepel, ktorá prešla cez kolík a bleskovo prerušila miechu medzi dvoma stavcami. Garota sa prvýkrát použila v stredoveku v Španielsku. Použila sa aj pri poprave indického kráľa Atahualpu v roku 1533. 28. augusta 1828 sa stala jedným z povolených civilných spôsobov popravy v Španielsku. V roku 1851 sa to isté stalo v Portugalsku. Ale tam bol trest smrti zrušený ešte v roku 1867 a garota sa nikdy oficiálne nepoužívala. V máji 1897 sa v Barcelone uskutočnila posledná verejná poprava garotou. Ďalšie popravy už neboli prístupné verejnosti. Posledná civilná poprava garotou sa v Španielsku uskutočnila v júni 1959, pričom poslednou popravenou osobou bol José María Jarabo. V roku 1973 bol potom civilný trest smrti zrušený. O rok neskôr však došlo k obnove civilného trestu smrti garotou za lúpežnú vraždu. Poslednou osobou odsúdenou na trest smrti garotou
bol v roku 1977 pedofilný lúpežný vrah José Luis Cerveto. Teraz môžeme pokračovať v príbehu. V roku 1880 bola na vidieku v okolí Vitorie zavraždená ďalšia žena. Hlavným podozrivým bol pastier, ktorého krátko predtým videli v meste a ktorého sa nepodarilo nájsť ani zadržať. 1. novembra 1878 Garajo navštívil mlyn pri Vitórii, ktorý navštívil už predtým, ale teraz v ňom našiel mlynárku, ako sama doma varí. Po niekoľkých slovách sa ju pokúsil uškrtiť, ale Garajo, ktorý mal v tom čase už 57 rokov a pomaly prichádzal o svoju fyzickú silu, ženu nepremohol, ale jej sa podarilo utiecť. Žena ho potom udala a Garajo bol skutočne zatknutý a odsúdený na 2 mesiace väzenia. Dňa 25. augusta 1879 Garajo opustil Vitóriu cestou do Kastílie. Medzi dedinami Komeča a Arnes stretol starú žobráčku a ponúkol jej almužnu. Potom ju strčil z cesty, spadla a poranila si hlavu o kameň. Keď ju však Garajo prekročil, aby ju začal škrtiť, kopla ho do brucha a on spadol dozadu. Žena vstala a s krikom utekala k mestu Vitória. Garajo ju z diaľky sledoval a po príchode do Vitórie požiadal svoju štvrtú manželku, aby sa s touto ženou porozprávala a dosiahla dohodu, vďaka ktorej by sa nedostal do väzenia. Obeť ho chcela udať, ale nakoniec súhlasila, že tak neurobí, výmenou za 20 pesiet. Kým ženu nepresvedčili, Garajo nenápadne opustil mesto a hľadal si prácu v baniach Somorostro v Biskajsku. Na ceste späť do Vitórie sa 7. septembra pridal k 25-ročnej Marii Dolores Cortázar, ktorá pracovala ako služka vo Vitórii a začal sa s ňou rozprávať. Keď sa uistil, že v okolí nikto iný nie je, prešiel okolo nich iba zamestnanec poštovej služby a videl ich, ako sa spolu rozprávajú. Odstrčil ženu z cesty, vzal jej šatku a priviazal ju okolo jej krku, pričom ju požiadal o milostný styk a sľúbil jej za to diskrétnosť a peniaze. Keďže obeť stále kladla odpor, vyhrážal sa jej a nakoniec ju niekoľkokrát bodol žiletkou do hrude. Znásilnil ju a potom ju opäť bodal do brucha, až kým nezomrela. Garajo ukryl telo a košík s potravinami, ktoré obeť prenášala, ale namiesto toho, aby pokračoval do mesta Vitória, vybral sa okľukov cez hory, kde ho videl farmár, ktorý hľadal stratený kus stáda. Garajo sa napil v cestnom hostinci, prespal pod mostom pri rieke Zadora v blízkosti Ariaky. Prebudil sa na úsvite, hostinci si dal raňajky, ale opäť sa namiesto pokračovania do Vitórie vrátil k mostu, zišiel z cesty a vystúpil na kopec Araka. Tam natrafil na 52-ročnú farmárku z Navaret, Manuelu Audicanu, ktorá prišla do Vitórie na trh a vracala sa domov s nakúpenými potravinami. Obaja sa rozprávali, kým nezačalo pršať, a hľadali útočisko pod stromom. Garajo, ktorý najskôr tvrdil, že hľadá stratenú kobylu, sa priznal ku svojim skutočným úmyslom. Žena sa pokúsila utiecť, ale on ju chytil a uškrtil jej vlastnou zásterou. Vyzliekol z nej všetky šaty, ale zistil, že nie je schopný vykonať styk. Keď žena ešte dýchala, bodol ju do srdca a brucha tou istou britvou, ktorú použil pri predchádzajúcom čine. Potom jej rozrezal brucho a vybral čreva a obličku. Krv na rukách si očistil do oblečenia obete. Zakryl telo, zjedol jedlo v košíku a opäť prespal pod tým istým mostom. Ráno odhodil britvu do rieky, očistil sa a keď sa konečne vrátil do Vitórie, prezliekol sa a takmer okamžite odišiel do Alegrie. Ešte v ten deň boli objavené obe telá.
Vyšetrovanie v tejto poslednej, dvojnásobnej vražde viedol sudca José Antonio de Parada a zúčastnili sa na ňom príslušníci polície vo Vitórii a Guardia Civil v blízkom regióne. Veliteľ Guardia Civil vypočul svedectvo zamestnanca poštovej služby, ktorý videl prvú obeť kráčať s mužom a vypočul hostinských a farmárov z regiónu, ktorí tvrdili, že v tom čase videli cudzinca rovnakého vzhľadu. Tento opis poslali späť do Vitórie, kde ho Alguaki Pio Fernández de Pinedo spojil s Garajom a jeho nedávnym zatknutím za útok na mlynárovú ženu. Pinedo sa od obete dozvedel aj o neúspešnom augustovom útoku a podelil sa o svoje podozrenie s Paradom, ktorý formalizoval kauzu proti Juanovi Diazovi de Garajovi. Pinedo odniesol príkaz na zatknutie do Garajovho domu, kde Garajova manželka povedala, že po incidente so starou ženou odišiel a odvtedy ho nevidela. V skutočnosti ho však videla krátko, keď sa 9. septembra prišiel domov prezliecť. Tvrdila, že nevie o jeho súčasnom pobyte, ani o dôvode, prečo ublížil inej žene. Garajo v tom čase slúžil v dome farmára v Alegrii, kam správy o posledných zločinoch dorazili krátko potom, ako tak urobil sám Garajo. Farmárova dcéra, malé dieťa, údajne povedala svojmu otcovi, že ich nový sluha je taký škaredý, že vyzerá ako Sacamantecas. Garajo bol totiž známy aj ako Sacamantecas. V preklade zo španielčiny niečo ako odsávač tukov. V tej dobe už mal na svedomí 5 žien a jedno 13-ročné dievča. Pričom niekoľko ďalších žien napadol a pokúsil sa ich zavraždiť. Garajo bol sériový vrah motivovaný žiadostivosťou. Najprv zabíjal prostitútky potom, ako si ich najal. Postupom času sa stával čoraz neorganizovanejším a násilnejším. Útočil a vraždil ženy, ktoré stretol pri tom, ako samé prechádzali po krajine. Jeho posledné dve obete boli jedna dobodaná a druhá dokonca vypitvaná. Garajo sa 21. septembra nečakane vrátil do Vitórie a potom, ako ho Pinedo spoznal na ulici, bol zatknutý a odvedený do miestneho väzenia. Tam ho vypočúval Parada, ale Garajo všetko poprel. Vo väzení zostal 12 dní. Tentoraz ho vypočúvali dozorca José Presco a strážnik Juan Jiménez. Garajo vinu priznal a zločiny začal opisovať až potom, čo apelovali na jeho náboženské presvedčenie a presvedčili ho, že je to jediný spôsob, ako môže získať Božie milosrdenstvo. Začal vraždou Marie Dolores a vraždou, ktorá sa stala jeho poslednou. Dňa 3. októbra súhlasil s tým, že túto výpoveď zopakuje pred sudcom a urobil tak od 21. do 3. hodiny ráno, pričom doplnil ďalšie podrobnosti. Nasledujúci deň sa Freskovi a Jiménezovi priznal aj k ďalším 4 vraždám a 4 pokusom o ne. Parada 11. novembra odsúdil Garaja na 2 tresty smrti a na poskytnutie ekonomickej kompenzácie, hoci len za posledné 2 vraždy. Garajo zostal pri preberaní rozsudku pokojný a požiadal právnikov Manuela Leteho a Juana Echavartu, aby rozsudky podpísali v jeho mene, keďže bol negramotný. Potom požiadal Jiménez o guláš, keďže v ten deň nejedol meso, čo mu bolo dovolené. Od svojho odsúdenia nosil Garajo na nohách putá a bola mu odopretá holiaca britva. Podarilo sa mu aspoň raz sa oholiť zapálenou zápalkou, ale potom si nechal narásť bradu. Garajo sa tiež naučil čítať vo väzenskej knižnici. Opis v novinových kronikách hovorí, že bol sangvinik,
atletickej postavy s úzkým čelom a plochým zátilkom, širokou lebkou mdlej farby, vystúpenými lícnymi kosťami, strnulými črtami, malými zapadnutými a odchýlenými očami, ktoré mu prepožičiavali zlovestný pohľad. Okrem toho sa v dobových kronikách píše, že bol imbecilný, sebecký, obžerný a ľahostajný, mlčanlivý a chladný a nikdy nemal iného priateľa ani pána ako víno. Skrátka svojim vzhľadom, rodinou a búrlivým životom dokonale spĺňal všetky podmienky, ktoré doktor Esquerdo požadoval, aby ho mohol vyhlásiť za dokonalého delikventa. Bol to beznádejný šialenec. To všetko napriek tomu, že na pojednávaní 10 súdnych lekárov vyhlásilo, že Garayo si plne uvedomuje svoje konanie. Doktor Esquerdo s tým vôbec nesúhlasil. Bol to tzv. Skrytý šialenec. Nebol si vedomý svojho konania, ako to naznačovala jeho lebka, mozog, rodina a prostredie. Opisuje ho ako imbecila a morálneho idiota. Je to skrátka otrok nedovyvinutého mozgu. Jediné, čo mu zostáva, je uzavretie do ústavu, ale v žiadnom prípade nie Garota. Garayova obhajoba sa proti rozsudku odvolala k súdu v Burgose, pričom argumentovala nepríčetnosťou obžalovaného. A tá nariadila súdu vo Vitórii, aby nechal posúdiť Garayov duševný stav čo najväčšiemu počtu lekárov, ako aj aby v tejto veci vypočul všetkých jeho priateľov a príbuzných. Správu z 3. marca 1880 napokon spísalo 11 lekárov z Vitórie, ktorí sa zhodli v tom, že Garayo nie je nepríčetný a zločiny spáchal vedome. Obhajoba požiadala o druhú správu, tentoraz riaditeľov psychiatrických liečební v Madride a v Tolede, ktorí 24. mája konštatovali, že Garayo je imbecilný a zločiny spáchal pod vplyvom čiastočného šialenstva alebo prerušovanej monománie uprostred dlhých intervalov jasnosti. Najvyšší súd však odvolanie nezohľadnil a rozsudok ponechal v platnosti. Juan Díaz de Garayo bol 11. mája 1881 vo väznici Polvorín Viejo vo Vitórii popravený katom Lorenzom Huatasom, ktorý pochádzal z Burgosu. Bol popravený práve spomínanou Garotou, o ktorej som hovorila v súvislosti s iným zločinom. Po smrti bolo Garayovo telo 10 hodín verejne vystavené a pochované v neoznačenom hrobe na cintoríne Santa Isabel. Ale predpokladá sa, že hlava bola počas pitvy oddelená, predaná do lekárskej zbierky v Madride, ale nakoniec sa priebehu dejín stratila. V španielskom folklóre je Sacamantecas, španielský vyťahovač tuku, postava typu strašidla, často spájaná s mužom s vrecom, ktorý sa zameriaval na deti a unášal ľudí, aby z nich vyťahoval tuk a predával ho. Juan Díaz de Garayo bol po svojom zatknutí a odsúdení nazývaný Sacamantecas a dnes sa niekedy označuje ako ten skutočný Sacamantecas, ale nebol pôvodcom tejto legendy, pretože vznikla ešte pred ním. Ani nikdy neodoberal telesný tuk svojich obetí. Predstava, že vraždy sú dielom Sacamantecasa, bola v skutočnosti populárnou fámou, ktorá vznikla ešte pred Garayovým zatknutím, keď nebol známy konkrétny páchateľ. Sám Garayo sa o tejto fáme dozvedel a jeho vypitvanie poslednej obete bolo zámerným pokusom o podporu tejto legendy. V legendách boli Sacamantecovia potulní obchodníci, vždy cudzinci, zatiaľ čo Garayo bol miestny farmár. Týmto pokusom potvrdiť povesť o Sacamantecas sa Garayo snažil odvrátiť podozrenie zo seba a zo skutočného dôvodu svojich vrážd, zo svojich sexuálnych pudov. Hoci sa ako Sacamantecas začal označovať len Garayo, za Sacamantecas sa v 19. storočí a na začiatku 20. storočia
V Španielsku vyhlasovali aj ďalší sérioví vrahovia a vrahovia detí. Napríklad Manuel Blanco Roma Santa, Enriqueta Marie Ripolles a vrahovia zo Sierra de Cádor z roku 1910. Samotný Garayo vystupuje ako hlavná postava v románe Tomasa Salvadora Cuerta de Presos, ktorý v roku 1953 získal Španielskú národnú cenu za literatúru a v jeho filmovej adaptácii Petra Lazaku z roku 1956. Príbeh rozpráva o fiktívnom zatknutí Garaya v Leone a jeho ceste späť do Vitórie, pričom ho strážia dvaja príslušníci Guardia Civil. V skutočnom živote Garayo nikdy neopustil Baskicko. Garayova osoba a zločiny boli predmetom monografie El Sacramentacas z roku 1881, ktorú napísal Ricardo Bequero de Benco, ktorý Garaya navštívil, keď bol vo väzení a čakal na popravu. Náš príbeh sa odohráva v čase Cesare Lombrosa a jeho kriminologickej školy či antropometrie. Hovorilo sa, že zločinec sa dá rýchlo a ľahko rozpoznať podľa fyzického vzhľadu. Krátke čelo, malý mozog, blízko posadené oči, plochý chrbát, všetko to bol nezvratný dôkaz jeho degenerácie. To všetko pochádza od narodenia, preto je potrebné skúmať rodinnú anamnézu zločincov, aby sa našli znaky budúcich zločineckých sklonov. Okrem toho sa kriminálne správanie zhoršuje pri zhýralom živote a zneužívaní alkoholu. Toto bol vek frenológie. Frenológia je podľa jazykového slovníka definovaná ako psychologické učenie, podľa ktorého sú psychické schopnosti umiestnené v presne určených oblastiach mozgu a v korešpondencii s reliefmi lebky. Ich preskúmanie by umožnilo rozpoznať charakter a schopnosti človeka. Vychádza zo štyroch hlavných postulátov. Poprvé, mozog nie je jednotný orgán, ale skladá sa z oblastí, z ktorých každá má špecifickú funkciu. Podľa druhého postulátu každá z týchto funkcií funguje viac alebo menej dobre v závislosti od stavu oblasti mozgu, ktorá ju riadi. Tretí postulát hovorí, že stav každej oblasti ovplyvňuje tvar jej kostného obalu. To znamená oblasti lebky, ktorá je k nej najbližšie. Z toho vyplýva, po štvrté, že štúdium lebky, dokonca aj pomocou živých hmatov, nám umožní zistiť, ako fungujú jednotlivé oblasti mozgu. A keď vieme, čo každú z nich riadi, môžeme odvodiť psychológiu a správanie jednotlivca. Stručne povedané, v mozgu existuje rôznorodosť funkcií. Existuje vzťah medzi orgánom a funkciou. Existuje vplyv orgánu na morfológiu lebky v jeho blízkosti. A vďaka tomu máme možnosť vonkajšieho vyšetrenia. Tieto zásady zneli presvedčivo, ale frenológovia nikdy nedospeli k dohode o ich uplatnení. Ich skúmania nepotvrdili výsledky získané predtým. Napríklad počet oblastí mozgu riadiacich funkcie sa v závislosti od autora pohyboval od 27 po viac ako 40. Neexistovala ani zhoda o umiestnení funkcií v jednotlivých oblastiach mozgu. Preto sa frenológia, ktorú na začiatku 19. storočia vytvoril nemecký lekár Franz Josef Gall, začala okolo roku 1840 diskreditovať. Takmer zanikla, znovu sa objavila v poslednej tretine storočia, spolu s darvinizmom a s Lombrosom. A do 20. storočia zostala na jednej strane len ďalšou pseudovedou a na druhej strane zámienkou pre koloniálne mocnosti, aby sa pokúsili demonštrovať nadradenosť Európanov nad ostatnými národmi sveta. Aby sa táto teória potvrdila alebo vyvrátila, zúčastní sa na bitve El Sacamantecasa, nedávno predtým popraveného a s ešte teplou mŕtvolou, najmenej 10 vojenských lekárov, 6 ďalších lekárov, lekárnik a tucet novinárov.
a stretnutie viedol doktor José María Esquerdo, vynikajúci a známy frenopat tých čias, slávny obhajca Lombrosových teórií. Lekár sa zaujímal len o Garajovú lebku, vrátane mozgu, kde dúfal, že nájde dôkaz o jeho šialenstve. Malý a sploštený mozoček, kosoštvorcové teliesko, zmenšené a s nezdravou farbou, príliš veľké pachionické telieska a vonkajší tylový hrebeň tiež trochu prehnaný. To všetko sú údaje, ktoré podporujú myšlienku doktora Esquerda, ako sám vyhlasuje. V pitevnej správe uverejnenej v novinách La Vanguardia to komentoval v objasňujúcom odseku. Zločinec prestal byť zločincom. Mŕtvola vyriešila problém. Jeho otvorený mozog odhalil príčinu zločinu. Jeho mozog bol odhalením. Nakoniec Garajo nie je zločinec. Podľa frenológie bol jednoducho šialený. Ďakujem, že ste si našli čas pre túto epizódu. Dúfam, že sa vám tento príbeh páčil a že sa opäť stretneme pri nasledujúcej epizóde.